keď som bol taký chlapec a mali sme, bolo to cez prázdniny. Spomínal som, že mama bola učiteľka, išla do mesta niečo nakúpiť, aj sme boli traja bratia, takí zbojníci, tak sme vedeli, že máme také 2 hodinky času. Tak, plus minus. Chlapci si to spočítajú, kým mama všetky jogurty prezrie, a kým toto je to viac jak ženy, keď to alebo ja neviem čo. No tak mal som trošku čas. Okamžite sme si rozdelili, sme mali tak ako v izbe, cez prázdniny, stoliky sme poprevracali a vyhlasili sme vojnu. Všetci proti všetkým, každý. Jeden si zobral barikádu, stolik z obývačky, z detskej izby, zo spálny, granáty, otcové papuče, ťažké delostrelecké granáty, mamine papuče, ľahké delostrelecké granáty. Striekačky, všetko porozdelené, pískli sme a už to lietalo. Pálničku, vojna už bola. Tu sme všetky stieny dostriekali, všetko, paráda bolo, parádne. Až kým môj starší brat nehodil ťažký delostrelecký granát. No a samozrejme, ja som sa vykuknul spoza barikády a si myslím, pre pána Jana, rovno medzi očimi to šlo. To som ani nemal šancu nič robiť, len som to ako si tak vyblokoval, karatisti vedia, AGU-ke, taký blok, a to som len podvihol tú papuču, ťažký delostrelecký granát, už som zastaviť nemohol, to malo dobrú energiu. Jak som podvihol a tá papuča skončila v sekretári. Tý človeče, cez 2 skla, rozbilo to, horné pohárky, celý rad, púch pobité, všetci traja sme zhýkli, uzavreli sme mier. A čo teraz? Ja som kúknul na hodinky, si myslím, pánečku, 11 hodín. Bože môj, 11 hodín. O 2:30 prichádza otec, 2:30 aj pár minút. Tým mám 3,5 hodiny na to, aby som spracoval svoju matku. Ak ju nespracujem, spracuje ma otec. Hej. No, s mamou to bolo rýchle. Keď sa mama vrátila, joj, Maroš, ty si taký babroš, Maroš, to vždycky to len tebe sa, mami, prosím ťa. S mamou to bolo veľmi rýchle, ale ja som vedel, že mám silnú spojku pri sebe naraz. Keď som mal mamu za sebou, už som si odfúkol, pol vojny vyhraté. Čakali sme na otca 3,5 hodiny, čoče, ak na klince, keby si ma posadil, tak to by radšej som sedel. Ty, ja som v tej detskej izbe na Valende, tak skoro ruku, tak za chrbtom, vyrovnaný, tak som čakal zbožne na otca. Otec prišiel z vagónky, to bola vždycky taký rituál. 2:30:10, prišiel otec, otvoril hneď šiltovka dolu, čau, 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 čo nové? Ste mali vidieť moju mamu. A nič také, iba čo? A chlapci sa šalili, čože? Tu máš, oco, polievku, daj si polievku. Dievčatá, ženy, nezabudnite, nič není horšie, ako hladný muž doma. Hej. Čiže mama to vedela. Dala hneď polievku, dala polievku a čo zrobili? A rozbili sekretár. Čože? Tu máš druhé, oco, tu máš druhé. A kto to rozbil? No kto? Maroš, čo? Počkaj, ja mu dám. Oco, tu máš kávu, tu máš kávu. Polievka, druhé, káva, všetko, otec sa uspokojil. Ale ešte furt tam čosi, a čo, a ešte čo, jak to, a čo, veľká škoda, čo zrobili? A mama už vedela, to nedobre, keď otec sa tak zaujíma. Oco, stávaj, čo? Poď šikovne, ideme ku babke, poď, ideme ku babke, poď ku babke. A už mu nedala čas. A otec len tak do detskej izby nakúknul na mňa, jak som tam sedel. A povedal, no počkaj, ja ti ukážem, keď sa vrátim. Ja som vedel, že nič mi už neukáže. Otec neodkladal. On to, čo mal na jazyku, to mal na ruke. To hneď vysvetlil, ručne, stručne. Otec neodkladal. Nedostal som výprask, zaslúžený. Komu za to môžem poďakovať? Svojej matke. Mne bolo jasné, že matka ma zachránila. Ježiš tak miluje Mariu, že jej povedal, Maria, z celého vesmíru len tebe dávam takú silu, že keď ja budem chcieť takoho spravodlivo potrestať, Maria, ty jediná z celého vesmíru, môžeš mi chytiť ruku. Tebe to dovolím. Moju trestajúcu spravodlivú ruku zachyť a ja počkam.
A Ježiš ide tako trestať spravodlivo. A Mária, čo robí v nebi? Len mu chytá ruku. Ježišu, Ježiš na ňu milo pozrie. Čo Mária? Sľúbil si mi to. Áno, sľúbil. Ježišu, daj ešte šancu. Ona sa vyspovedá. On si dá dušu do poriadku. Daje čas. Po dnešnej svete omši on pôjde. Dá si dušu do poriadku. Ona si dá dušu do poriadku. Daj mu Ježišu čas. A Ježiš sa usmieva ďalej. Maria, preto ťa ešte viac milujem. Si perfektná Maria. Kvôli tebe to spravím. Oplatí sa mať takú kamarátku hore? Chlapci, jasne. Pruserári chlapci, hojojoj. Neoplatí? Presne toto Panna Maria robí. Ježišova matka má takú silu a takú moc, že hocikedy zadrží spravodlivú ruku a dáva ti ešte čas. Boh je milosrdný, neprichádza ešte, dáva ti čas, lebo je milosrdný. Na príhovor Matky Božej, ale že príde, prekvapí, lebo je spravodlivý. Príde. Ale Mária je tá, ktorá ti môže vyprosiť. Panna Mária, hovoril som, keď som bol mladý, som bol polovník, taký smiešný polovník, ale polovník. Zbrane ma vždycky bavili, mal som zbrane legálne, chodili sme na polovačky, toto ma bavilo. Keď som bol farárom a som zobral miništrantov, takých miništrantov, chlapcov, ja im nikdy nedám zadarmo, že to idú len tak a vyvezem ich až na chatu. Kdeže? My sa vlakom zavezeme a ideme cez 4 revíry, popa snehu, v noci, mobily im nefungujú, oni sú hotoví, tí mobiloví chlapci. Bez počítača, bez mobila, naraz v lese sú hotoví. Pán farár, kde sme? To by som tiež rád vedel. Joj, pán farár, joj, pán farár, čo to bolo? Čo to bolo? Čo to bolo? Minulého roku ma tak zastavili. Čo to bolo? Čo to bolo? Pán farár, čo? Vlci zavíjali. A čo to bolo? A to bolo dievčatko také dospievajúce s nami viac. Bolo tí chlapci, dievčata takí dospievajúci. Pán farár, čo to bolo? Naraz tie dievčata skočili na mňa, tak, jak mačky. Tak sa ma chytili. Dobre ste počuli, dievčata. Joj, pán farár. Hej, vlci zavíjali. Hej, to vzácne, ale sme počuli, jak vlci zavíjali. Hej. No a ideš s tými mladými, ale máš ich jak na dlani. 25 ministrantov, keď ja zoberiem na polovačku, jak to dopadne? No to je jasné, hneď. Do štvrtého revíru všetky zajace vybubnujeme von. Hej, všetko utečie. Všetko, to je taká smiešná polovačka, oni to berú. A farár má naozaj snú pušku. A ideme, a hovorím hospodárovi, počúvaj, budeme strieľať dneska, aby si nemyslel, že je povstanie v revíri. Ja idem s ministrantom, dobre, dobre, máš, prižmúrim oko. Hovorím, vidíte tam tú jedlu? Ja som si ju najprv zblízka pozrel, bo na ďalku nevidel celkom dobre. Tam má šišky hore, vidíte ju? Do nej strieľame chlapci. Ty, pánečku, takí tretiaci, štvrtáci. Páni, ty to také strieľajú naozaj. Drž, iba tak, ty odletí. Drž, hej. Ty, pánečku, to je. Strieľali, všetci strieľali, strieľali, strieľali. Nikto netrafil. Pán farár, teraz vy. Myslím, Bože môj, veď ja z tej ďalky ani strom nevidím ešte. Aj v maličkostiach. Hneď prosím, Matka Božia, ak to ty chceš, dobrá. Ak chceš, aby som prišiel na švandu, príjmam to. Ak chceš mi dvihnúť autoritu, teraz je na to čas. Ja som zobral pušku, namierim, všetci chlapci a nedýchali, otvorené ústa, oči. Pif! Človeče, nikdy v živote som tak nestrelil. Vieš, čo sa stalo? Šiška sa nepohla, ja som trafil do stonky a kolmo išla šiška k zemi. Tak išla. Taký najmlenší šprtko hovorí, kúka. Ty, fara strela, ty jak popelka. A sa rozšířilo, ty, ta farár je strelec. Pánečku, ešte raz, pán farár. Stačilo, na boje sú drahé. Aj v malých veciach Mária na teba pamätá. V malých, malicherných, v jednoduchých. Otoč sa na ňu. V zložitých pruseroch, jak ja som vtedy rozbil ten sekretár. V nebezpečenstve. Furt sa otáčaj na Matku Božiu. Takto pred rokom som mal úraz.
začiatkom augusta som spadol z koňa. Veľakrát som spadol z koňa. Veľa razy. V strisku kobila dostihová, ako nám podarovali, to ide 80-90. Keď dá uši tak sklopí prvá kozmická rýchlosť, druhý raz sklopí druhá, to ide človeče. Vieš, ak ide tá kobila, podarovali nám kobilu. A keď si pozrieš, keď tak dáš ruku, tak koň nevidí toto v strede. Vidíš toto? A ona bola slepa na ľavé oko, takže toto nevidela. Toto nevidela. Skúsi tak dať ruku. Toto a toto. Nám podarovali kobilu, ale nepovedali, že je slepa na ľavé oko. Ja som na ňu sadol a tá kobila sa splašila. Pánečku, a taká medza 4-5 metrová, a ja tak šikmo som trískom išiel. Myslím, čo to je? Ona nevidí? A ona naozaj nevidela. Myslím, ona nevidí. Tože jak to nevidí? Prišli sme ku tej medzi trískom. A si myslím, teraz dokonale ľutosť, alebo skákať dolu z koňa. Abo okolo krku chytiť, či jak teraz. Tesne pred tou medzou ona zbadala tú medzu, spomalila. No, ale ja som pokračoval. A už som len videl modrú oblohu, čierne kopytá, brucho, tráva, zase modrá obloha, zase toto. A taká deviatačka bola so mnou na koni. Pán farár, no. Ja som len naraz videl, jak ste zmizli s kobylou pod medzou. Ale tak rýchlo. A potom čo? Zastavila som koňa, začala som sa modliť. Bože, prosím ťa, Matka Božia, zachraň ho. A potom? Potom vyšla kobyla. Ešte vrúcnejšie som sa modlila. A potom? Potom ste vyšli vy. A čuchali ste si zadok. Keď som vyšiel na večernú svetú omšu, tak jak hokejista. Tak. Babky hovorí, čo pán fara, čo? Zbili vás chlapci? Horšie, horšie. Pred rokom som mal úraz. Veľa raz som spadol z koňa, ale tak, jak minulého roku, nikdy. Raz som spadol ja, raz spadla kobila, raz obidvaja z oka do oka sme si pozerali na poľadovici. Všelijak, túnel v snehu, som sa vynoril, kobila vedľa mňa leží, usmieva sa na mňa. Všelijak som spadol, v trísku, všelijako, všelijako. Keby ste videli tie pády, koň ma nemohol zhodiť. Hore, dole, tak skakal ten koň. No, tak nemohol ma zhodiť, tá dozadu sa hodil so mnou. Len som vyťahol zo sedla, nohy som so strmeňou, by mi pánu rozpúčil, len tak nabok, na nohu. Vždycky som sa zdvihol. Ale minulého roku, 4. august, svätý Ján Vianney, išiel som na koni, horúčava, veľká horúčava, taký čierny klobúk, veľký, otec mi také vybijané zrobil dookola, si myslím, nikto ma nevidí, berem si ten klobúk, africké také tričko, keď som bol v Afrike, si myslím, horúco je, dále to preletím, už som v lese, už ma nikto nevidí. Idem ku Pani Marii, vždycky chodím ku Pani Marii. Neviem, čo sa stalo, ale tá kobila naraz vyskočila, ja keby som takú pecku dostal tu tak do hrude a salto dozadu. Z veľkej výšky, ja som videl od kobily zadok, čiže z veľkej výšky som padal, ale dozadu, tak ako rybičku na hlavu, keby som šiel. Si myslím, to je zle. Bože môj, to je zle, dokaličím sa, alebo môžem zomrieť. Len som zakričal, nahlas som zakričal. Maria. Kobila to dosvedčí, počula. Zakričal, Maria. A len ten zádok som videl, asi had musel vyniť, alebo neviem čo. Proste tak, ako, to sa mi nestalo nikdy, že by kobila tak vyskočila vysoko a ja tak doprava odskočila, až tak dozadu som šiel, tak vľavo a Maria to vždy zariadi, perfektne. Ja som sa v lúfce dajako si otočil, spadol som a tá bolesť v páse mne neraz vyhrkli mi slzy, strpli mi obidve nohy. Hej, ohromná bolesť. A prvé, čo ma napadlo, keď som zostal ležať medzi Žakovcami a Levočou, prvé hneď, budeš na vozičku. Prvé ma to napadlo, verte tomu. Viete, čo som povedal? Verte či ne, hovorím, fiat. Ak to ty chceš, Bože, Matka Bože, ak ty chceš, fiat, tak nech sa stane. V bolesti, cez slzy. Ale jak to pri tej mojej blbej povahe ja budem na vozičku? A čo bude s mojimi ľuďmi? Ale ak to ty chceš, Bože, fiat. Niečo ti poviem. Keď povieš Bohu fiat, dávaj pozor. To nie je len tak, figle.
Keď povieš Bohu fiat, Boh ti môže totálne zmeniť život. Keď povieš Bohu fiat, bolesť neprestane, ani sa ti nevysvetlí, prečo, ale budeš mať ohromný pokoj v duši. Garantujem ti to. Skade to ten farár vie? Číta z knižky, ktorá sa volá Život. Ja som vám taký pokoj dostal do duše, taký pokoj som mal, zostal som ležať a už som sa nestaral, či ma zožerú vlci, či ma takto nájde, nemal som mobil, nič. Ležal som jak na Floride. Normálne už som ležal, lápal dých, pomaly rozdychával. Myslím, neviem, jak to bude, ale povedal som Bohu fiat. Pokúkal som, kde je kobila, napravo tak odo mňa bola taký 30, 40, možno 50 metrov, možno bližšie, tak plus minus. Doplázil som sa ku kobile, doplázil. Po ľavej prednej nohe som išiel hore do sedla, bo chodiť som nemohol. Ruky som mal silné, ale nohy, nič. Ruka, po ľavej nohe hore do sedla, kobila erďala, ja som hýkal, všetko je tak iba, tak som, kto mal poranenú chrbticu, tá vec, tak. Vyšiel som do sedla, Oťaže dolu pod ľavou nohou, si myslím, do okelu. Tie opraty, hej, kožené. Zase dolu a zase hore. Každý krok z tej kobily, tý to bolo, to 5-krát som zhykol, keď vstúpila. Len tak, Tak som došiel do Žakoviec. Chlapci hovorí, farár, čo ti je? Nič. Dobre, nič, pohode. Dajte kobylu, odstrojte. Ľahnul som do postele, a viac som sa nezdvihol. Vieš, čo to bolo? Viac som sa nezdvihol. Vieš, čo to je? Nemohol si sa otočiť. Nemohol som sa, normálne som sa na posteli nemohol otočiť. Nedalo sa mi otočiť. Nič. Koniec. Dievčatá prišli za mnou, hovoria, farár, no, mal by si ísť na rentgen. Hovorím, ale nie. A prečo? Videli ste už Vinetua na rentgene? Farár, také hlúposti, to nie sú hlúposti. Prečo nejdeš na rentgen? To je moja vec. A prečo? To bolo medzi Ježišom a mnou. A čo? To nepoviem nikomu. Ja som presne pochopil, čo mi Ježiš chcel povedať. Povedal mi to po chlapsky. A ja som porozumel. Niečo ti poviem. Boh má aj na farára. Má aj na teba. Nemyslíš si, že si majster sveta. Keď farára vie shodiť z koňa, zhodia aj z teba. Ježiš, ja to bolo medzi mnou a Ježišom. A ja som pochopil. Presne som pochopil, presne. A hovorím, farár, prečo vlastne nechceš ísť? Keď Boh bude chcieť, aby som bol na vozičku, dievčatá, ja som to prijal, budem. Nezmenia ani vaši lekári nič. A keď bude chcieť, aby som vyzdravil, vyzdravím aj bez nich. 7 týždňov každé ráno som vstával, každé ráno, pred svitaním, každé ráno cvičil som a modlil som sa. Mal som duchovné cvičenia. Čo som robil? Cviky som si vymýšľal. Ja neviem, keď tu lekári možno by ma zosmiali. Chytal som hlavu, dokiaľ ma nebolelo do tej výšky, potom tak. Potom som začal maličko točiť. Prišli devčata, pozerali, ja sa tak krútim. Kúkajú tak na mňa a ja hovorím, nebola som veselá od soboty. Farár. A potom som tak sa krútil. Prišli zás druhý raz, donesli mi jedlo. To čo robíš? Či som ušiel z osobitnej školy, lebo tak som sa točil. Točil som sa, len krútil, pomaličky rozcvičoval a modlil som sa. Aby som vedel prijať Božiu vôľu. Po pár týždňoch som sa postavil na barle. Vieš, aká to bude Amerika? Normálne ja na barlách, ja som sa tak tešil, si myslím, Bože, ja do konca života budem o dvoch barlách. Ty to je Amerika, paráda. Potom ma prišli navštíviť viacerí, však aj tu sú niektorí, čo ma prišli navštíviť. Slzy mali v očiach, ja tiež posielal som ich preč, lebo som sa nevedel vrátiť do izby a nechcel som pred nimi sa strapňovať. Po milimetri ma tak seklo, iba oni slzy v očiach, ja som podal, idte preč. A ja nemohol som nič, nič. Herpesy som dostal, herpesy mám často. A keď mám herpesy, že vraj to je zo stresu a z preťaženia, alebo tak, neviem, to lekári môžu ma opraviť, mne to povedať. Nemohol som sa oholiť. Strátil som reč a nemohol som sa postaviť na nohy. Za pár dní som bol žobrak. Nič. Nula. Keď som sa objavil a brada taká, šedivá brada,
Tetky hovoria, pán farár, máme vás radi, ale oholte sa. Jak som mal povedať, že sa dokrvavím? Sa nedalo oholiť. A hovorím, tety, oholil by som sa, ale žiletky sú drahé. My vám kúpime. Nie, nie, nie. Jak to môžeš vysvetliť? Keď Boh chce, tá ťa strápne hneď. Bože, ak ty chceš, ja nevysvetľujem nikomu nič. Že by som chcel byť nejaký si extrovný. No nemôžem, často mám herpesy, teraz mi minulý týždeň zmizol tiež. Nemôžem sa oholiť, hotovo. Jak to ľuďom vysvetliť? Tá nevysvetľujem. Nevysvetľujem nijak. Keď povieš Bohu fiat, bolesť nezmizne, ani sa nevysvetlí, ale budeš mať pokoj duši. Začínaš spolupracovať s Božím plánom. Mária na začiatku života, na začiatku, keď prišiel ku nej anjel, na začiatku svojej kariéry, materstva, povedala Bohu fiat. Totálne je Boh zmenil život. Totálne. A Mária neprestala hovoriť každý deň fiat, fiat, fiat. Jej posledné fiat je tu. Povedať v utrpení, v kríži fiat, to je vysoká škola Panny Márie. To je sedembolestná Panna Mária. Sedmička plnosť bolesti. Povedať Bohu fiat, keď sa ti darí, že ťa dajú nejakú funkciu, nejaký titul, že máš úspech a povieš, Bože, fiat, fiat, aha. Ale keď ťa ponižia, potúpia, nepochopia, keď príde bolesť, utrpenie a povedať fiat, to je jedine Maria a tí, ktorí sa to od nej učia. Povedať Bohu fiat. Mariina škola. Prečo sme prišli dneska tu na Svetu omšu? Aby sme Marii povedali fiat. Fiat. Jak sa ty modlíš? Povedz, jak sa modlíš. No tak sa aj spovedám. Bol som roztržitý, ale to není jediný hriech z modlitby. Matka, ktorá má 2-3 deti, ešte manžel, dačo, svokra, tak ani sa nemôže sústrediť na ruženec. To sú ďalšie veci. Toto ovplyvniť nevie ani tá matka. A ktoré veci? Nespovedaš sa, že bola som málo nabožná pri modlitbe. A to môžem ovplyvniť? No jasne. No jasne. Modlíš sa, zdravá z Mária, milosti plná. Fero, zavri to okno, Svätá Mária. Jožo, tie dvere otvor, zdravá z Mária. Toto ovplyvniť môžeš. Abo sa modlíš ruženec a láhneš si do postele. No tak, bude sa modliť však, ale aj so zjaveniami. Hej? No to ako nemôžeš klačať, chápem, tak si aspoň sadni. Nabožnosť ovplyvniť môžeš. Bola som roztržitá, bola som málo nabožná, bola som málo trpezlivá. To sa nespovedaš. Pán farár, už 2 týždne sa modlím za toho môjho muža a on nič, on stále pije. Modli sa, dcera moja, 2 roky. Prečo? Skráti sa ti jazyk. Boh vie, prečo ti pustil také upotrenie, také, také. Priťahuje si ťa. On zároveň robí niekoľko vecí a všetky robí perfektne. Boh si vychováva aj teba, milá dcera. Nielen tvojho muža. Teba. Teba k sebe, práve tým utrpením, to, že on vystraja, si ťa priťahuje a formuje. Toto ovplyvniť môžeš. A štvrté, pri modlitbe, to je to najdôležitejšie. A čo? Mala som malú dôveru v Boha. Keď som bol chlapec, do Kežmarku prišiel povrazolezec. Nezabudnem, na radnicu veľkú, máme takú jak kostol, radnicu tam, ku veži, do okna, natiahol povraz, a neviem, či to gaštan alebo lipa, natiahol povraz, tými sme tak, jak chlapci pozerali, otvorené ústa. Celý Kežmarok tam bol a on v tej výške vám išiel po povraze s takou tyčou. Či, pánečku, tak sme povedali, je. A teraz prišiel taký povrazolezec, prišiel do dediny. Natiahol povraz o kostol, natiahol o nejaký strom, gaštan, celá dedina tam, prejdem? A najprv tak bojazlivo a potom prejdeš. A všetci začkali, prejdeš. On prešiel. A naspäť prejdem? Prejdeš. Zobral fúrik, vyšiel s fúrikom hore na lano a povedal, prejdem s fúrikom? Prejdeš. A všetci, prejdeš. On sa usmieval. Pozeral taký najväčší krikľun tam dolu. Jeho sa opýtal, ty, prejdem? Prejdeš. Poď si sadnúť do fúrika.
Prehoďme do duchovnej oblasti. Čo to je sadnúť do furika? Naučím ťa to. To je to teologické fiat. Sadnúť do furika. Pane, chcela by som si nájsť prácu. Mám 4 deti. Ale keby som sa v práci mala pokaziť s nejakým mužom, dačo, keby dačo vzniklo, prosím. Prosím, urob tak, aby som prácu nenašla. Pane, chcela by som si nájsť prácu, ale keby sa môj syn medzi tým mal pokaziť, alebo dcerka, prosím, daj takú prekážku, aby som prácu nenašla. To je sadnúť do furika. Inými slovami, pri každej modlitbe môžeš sa modliť za čo chceš, ale ku koncu povieš, nie moja voľa, tvoja nech sa stane. Fiat, toto je sadnúť do furika. Panna Mária v ňom sedela celý život. Duch Svätý je ten, ktorého nevidíš, ale jeho účinky vidíš. Vo veľkej výške, veľkom nebezpečenstvi, pár rokov dozadu povieš pre pána Jana, jak som tade mohla prejsť. Bože môj, jak som tým životom, jak to tu na jedinečku, až teraz sa trasiem, dodatočne. To je Duch Svätý. Duch Svätý tlačí furik a ty len kúkaj, aby si nevypadla z furika. Drž sa furika. Ak začneš Bohu dôverovať, zväčší sa ti viera. Pane, zväčši nám vieru. No jak? Nauč sa sadať do furika. Nauč sa Bohu hovoriť fiat. Nauč sa Bohu hovoriť fiat a uvidíš, jak sa zmení tvoj život. Uvidíš, jak sa zmení tvoj život. Ja, tvoj všemohúci Boh, môžem konečne konať. Doteraz si mi držala ruky. Ty máš svoj plán taký. Nič sa neshoduje s Božou voľou. Duch Svätý nekoná. Konečne hovoríš fiat, púšťaš Duchu Svätému ruky a on tlačí furik. Naučme sa od Márie fiat. Pri každej modlitbe neurob bodku od dnešného života, ale čiarka, ja prosím o to a o to. Pane, nie moja, ale tvoja vola nech sa stane. Máriu nemáme len obdivovať. My máme Máriu nasledovať. To je Mariánska škola, vyvrcholenie Mariánskej škole, v utrpení povedať fiat. To je vysoká škola. Vysoká škola pri Márii. V malých veciach najprv, a potom prídu veľké bolesti, veľké skúšky. Povedať Bohu fiat znamená nasledovať Máriu. V čom? V pokore. Pokora ťa privedie k čistote, čistota ťa privedie k múdrosti a múdrosť k láske a láska k Bohu. To je celá naša cesta. Čo je pokora? Pravda. Byť pravdivý pred Bohom. Pokorní ľudia, to nie sú ľudia bez hriechu. To sú ľudia, ktorí priznávajú svoje chyby. Pokorný človek vidí, prizná a vyzná svoje hriechy. Tak to povie, ja nekradnem, pán farár, nie. Ja len premiesňujem. Ja podnikam. On nepovie, že kradne. A druhý povie, no tak kradnúť sa nesmie, ale bol som vo fabrike, zobral som 10. z tašky. Pán farár, taška sa mi sama otvorila a ložisko samo skočilo do tašky. On nepovie, že ukradol, to samo tam skočilo a presne na môj traktor. On neprizná, že ukradol. A tretí povie, kradnúť sa nesmie, ložisko som ja dal do tašky, no a čo? Kto nekradne, okráda vlastnú rodinu. A štvrtý povie, kradnúť sa nesmie, ložisko som vložil ja do tašky, odpusť mi prosím Bože. Ten štvrtý je opravdivo pokorný, Boh ho požehná. Odpusť mi Bože. Nasleduje Máriu, keď je pravdivý. Nekamufli, ta sem tam sebe vypijem. Priznaj, že si alkoholik. Tá s tými ženami nie, ale ja len tak kuščík pofiglujem. Priznaj, že si nemravník. Tá len tak, ako tak kuščík popodnikám v tej fabrike. Si zlodej. Priznaj vinu. Budeš síce pruserar, ale sympatiak. Priznaj vinu, to ťa dovedie k čistote. Pokorných ľudí to privedie k čistote. Čistota sa dá dvojako dosiahnuť. Poprvé, nič nečisté nepustím do svojho srdca. Je tu takto taký?
Dvihni ruku hore, nech ti po nej klepnem. Net takého. Nielen šiestý Boží príkaz. V širšom slova zmysle, každý jeden druh nelásky je nečistota duše. A povedz, že si všetko robila s láskou. No môžeš to povedať, ale ja potom poviem celému kostolu, pozrite sa na tú farizejku. Prosím. Prosím, povedať to môžeš. Kto z nás robil bez hriechu? Nikto. To znamená, to je nečistota. Ten prvý spôsob zopár omilostených duší, medzi nimi Panna Mária. Farár povie čikovne ten druhý. Všetko nečisté s lopatkou vyšuflujem von. Jak sa volá tá lopatka? Svätá spoveď. Z hora žalujú, počívajte, to tá Sprešova, to je ale priuserárka, v celom nebi sa bavia. On je ale eso, kúkajte na toho Sprešova. A Ježiš povie, buďte ticho. Prečo Ježišu? Kúkajte, jak šufluje. Z kečky sa mu pári. Pruserar, ale sympaťak, šufluje. Šufluje. Tu druhý spôsob čistoty môže každý dosiahnuť, iba lenivci ne. Čistota duše. Tá ťa privedie k múdrosti. Prečo? Lebo srdce čisté nie je srdce prázdne. Srdce čisté je srdce plné Boha. No a keď je Duch Svätý u teba, najlepší učiteľ, najlepší učiteľ, no tak prosím pekne, kráčaš po ceste múdrosti. A keď kráčaš po ceste múdrosti, nemôžeš žiť ináč, len po ceste lásky. To je najmúdrejšia cesta. No a keď kráčaš po ceste lásky, mieríš rovno k Ježišovi. To je mariánska cesta. Toto si vyprosme pri dnešnej svätej omši. Maria, nielen aby sme ťa obdivovali, aby sme ťa nasledovali. Ten farár nám dneska porozprával, ako ty chrániš, ako ty pomáhaš aj v maličkostiach, ako ty zachraňuješ v prúseroch, ako ty, Maria, nás učíš, aby sme tvojmu synovi povedali fiat. Toto ti chceme povedať, Maria. Nauč nás hovoriť fiat. Nauč nás, Maria, hovoriť fiat. Nauč nás otvoriť sa Duchu Svätému, aby sme sa chceli pustiť hriechu, aby sme sa chceli zmieriť so svojim nepriateľom v Turánu, požehnanie Božie, fotosyntézu duchovnú v tvojej duši. Toto je mariánsky duch. Správna úcta k Márii nás vždycky dovede k Ježišovi. Vždy. Otázka času, kedy prídeš pod kríž a na kríž. Tam je maturita tvojho života. Tam je maturita. Prepichnutí kopijou bok, prepichnutí srdce, bolesť ti prepichne jak kopia, tak ti prepichne srdce a vystrekne to z tvojho srdca, či máš naplnené srdce, keď močovka, hnojovka, hnis alebo láska. Čo ti vystrekne, keď ti prepichnú tvoje srdce? To, či máš preplnené srdce. Pri utrpení sa ukáže, kto si. Všetko sa môžeš maskovať. Príde utrpenie, bolesť, pôjdeš na kríž. Nebudeš sa môcť pohnúť. Budú ťa prebalovať, budú ťa umývať. Zdá sa, že je koniec. Kríž, to je začiatok. Kríž, má niekto z vás kríž? Kto by ho nemal? Niečo ti poviem. Prejde. Každé utrpenie, každá bolesť raz prejde. Toto není koniec, to je začiatok. Ak povieš Bohu fiat a pri bolesti a pod krížom a na kríži, zmaturoval si, zmaturovala z lásky. Uvidíš, čo Boh s tebou dokáže. Mária, nauč nás Ježiša nielen obdivovať, ale aj nasledovať, ako si ho nasledovala ty. Amen.